Tam je sireček dole, kuracie mesko, slaninka, šalačik, šalačik može biti dobrý. Thank you.
Za svoj životný achievement zvládli sme to. Sirová sezóna completed, toto môže málo kto povedať podľa mňa, že našu puse do celú sirovú sezónu za asi pol hodinu. Ďakujem, že ste tu boli dneska so mnou a na budúce sa vidíme pri niečom menej nechutnom. Ďakujem, že ste tu so mnou, že sledujete, dávate odbery, lajky, stieľate toto opäť všetkých svojich kamarátov, samozrejne pošlite im to. Keď sú náhodou fanúšikovia sirovej sezóny, tak im to isto pošlite. Krásne, ľučia s vami Vivko a Samara. Opäť kilá ťaží, vidíme sa snáď skorej ako opäť roky.